Tento rok budem mať na Trnava Rumfest 2025 vlastnú riadenú degustáciu a ochutnávať budeme skutočne veľké pecky. Sobota 14. júna, veľká sála, single casky v sudovej sile od nemeckého botlera Rum Club. Ten sa zameriava na tie najlepšie sudy, ktoré možno v destilériách objaviť. Toto ochutnáme. 11-ročná nasladlá Panama 2013 s finišom v sudoch po trindátskom Ten Cane rume, hodnotenie na Rumix 8,1 z 10. 16-ročná Austrália 2007, komplexnosťou pripomínajúca starý iFlucht z Guajany, Rumix 8,5 z 10. Jamajka VPE PX 2021, vysokoesterový intenzívny Wordy Park s finišom po Sherry Pedro Jiménez, Rumix 8,5. 16-ročná Guajana DDL 2008, ktorá sa podozrivo podobá na legendárny Versailles Mark Rev 1994, Rumix 8,6 a na záver 22-ročný Trinidad TDL 2003 zretý v ex-bourbon sudoch 13 rokov tropicky a 9 rokov kontinentálne, Rumix hodnotenie 8,9 z 10. Rezervujte si miesto na túto masterclass na alkotip.sk/Trnava. Vidíme sa na Trnava Rumfeste v sobotu 14. júna 16:15 vo veľkej sále. Ahoj!